Nazdar, ja som Hamik. Rád by som sa ti predstavil a predstavil tu pár MCs. Bude sa konať akcia štvrtok 14. tuto vo Phoenix Music Bare a dúfam, že dojdeš. Ty a celá tvoja family. Takže teraz urob tu také kolečko a predstav všetkých. Serus, ja som Danny, chcem ťa pozvať. Trinity Phoenix Music Club, Hip Hop Session volume 2. Po úspešnej prvej akcii sme sa rozhodli pokračovať. Dojdi, chcem ťa vidieť, zabávať sa s nami, sa zabavíme s vami, vy sa zabavíte s nami a sa zabávame na vás a vy na mňa. Čau. Dobre som napol, áno? Ale, dobre, predstavím sa. Ja som GNO, prvý a posledný ruskoslovenský rapper v Bratislave a na Slovensku všeobecne. A dojdete podporiť mňa a moju bývalú skupinu Trio 14.8. do Trinity. Ďakujem. Volám sa Schneider, naraz som ho polena pod nohami zakopol, počase Janka som roztrhal na popol. Takže prídite, Na freestyle. 14.8. budeme freestylovať, Janko ma pokuruje do rici a viete prečo? Lebo ide na to. Janko, vidíte mamky aj s detičkami? Napadá pičok. Všetko. 14. augusta, štvrtok, príď sa zabaviť, možno aj na nás sa zabíjaš, lebo sme začiatočníci a teraz prvýkrát vystupujeme, tak príď tam. A ja som iba do počtu. Dobre, takže všetci sa tak strašne hambili, ale dojdi 14. sa nikto hambiť nebude. Freestyle battle je stále otvorený, tento chlapec vyzýva na finále chlapcov, pretože sa objavie minuloročný víťaz Niko. A 14. dojdi. A dones si zo sebou 2 € na freestyle, dobre? A decko.